Ahojte, toto je part 3, bohatá rodinka, môžeme začať. A dneska sa fakt dozviete, čo je za tými závesmi v tých krabiciach. Vy idete aj pre nich troch, pre Laurinku a Miu a tohto Tobiasa. Ale veď tam mamina povedala, že ona príde pre nás sama. Tak si tam sadnite a vy môžete ich zobrať teda tým pádom. Dobre. Dobrý deň, ja by som si chcela vyzdvihnúť svoje deti. Koho? Laurinku, Miu a Tobiaska. Ten pán si už chcel vyzdvihnúť. Dobrý deň. Ja vás ani nepoznám, nikdy som vás nevidela. Prepáčte, tak asi nič. Vezmite si rúbsaky, nie že ich tu zabudnete. Pôjdeme po sestru spolu. Aha, pôjdeme. Chcete sa tu pohrať na ihrisku? Asi nie. Dobre, tak poďme. Vaša sestra už by mala skončiť hodinu, takže zatiaľ si tu sadnite, poďte. A mami? No? Mohli by sme ísť na ihrisko potom? Asi nie, prepáč. Joj. Kde mám zasa tú skrinku? Tu. Ja som sa tam zavodla učebnice. Toto sú všetky tvoje? Áno. Ďakujem. Konečne je zajtra víkend, aj keď sa neteším moc, ale to je jedno. Díky za hmotu. Hej. Ja potrebujem, papa. Pohnite, lebo mi to zobere. Dobre. Inak viete o tom, že zajtra musíte ísť nakúpiť No tak, to sme teda nevedeli. A čo? Ja som nepočúvala. Dobrý deň. Nože, viete o tom, že zajtra musíte ísť na nákup? Aha, tak to viem. A mami, budeme musieť ísť? Viete čo, nebudete. Pôjde tam kuchárka alebo butikár. Už sme tu. Tak poďte, deťka. Hej. My pôjdeme na jedno pojednávanie a prídeme, nebojte. Až zajtra asi. Čo? Prečo až zajtra? Nie, prečo si dávam make-up? Ja potrebujem poličku. Keď sa zatiaľ nechaj v baťohu. No tak dobre. Tak, mám to. Bolo to celkom ľahké.
prosím. Nechcete by si sa ísť pohrať s chalanmi? Asi áno. Tak čakáme ťa pred barákom. Ako viete, že tam, kde bývam? To vie každý. A teď dovidenia. Papi, ja sa pôjdem hrať s chalami von. Nemôžeš, rodičia to zakázali. Nemôžeme si zobrať túto peňaženku. Čo si chceš zobrať? Túto? Tak. Takto. Tak, to tam musíme odložiť. Aspoň z každého vezmeme niečo, nie? Tak, dobre, ale ja sa musím ešte prezliec. A ja. Bože, mi to padlo za skriňu. Ups, nie, to je to. Ja si niečo musím obliec. Tak. Toto vezmi. Ideme? Ešte pôjdeme pozrieť deti. Pane Bože! Deti? Už odchádzate? Aha. Prezleč sa, prosím ťa. Ale... Za chvíľu sa pôjdete najesť. Na večera. Dobre, Bože. Môže byť? No tak to určite nie. Prezlečeš sa, hej? Dobre. Aj vy, decka, sa prezlečte. Ja som Ronaldo. A čo si máme dať my? Ach, jaj. A to musíš toto do pláčky. Dúfam, že nám to opere, lebo ja potrebujem si to zajtra obliec do škôlky. Dajte to iba do umývadla, ona vám to opere. Umývadle. Bo pračka je pri nej dole, nemáte nosiť. No mi sa asi rozpadne ten čopík, keď si dám dole v šponku. Nerozpadne. Tak. Mami, urobíš aj mne nejaký čopík? Tak dobre, ale už si ho potom nerozpúšťa, lebo nikto iný ti robiť cop nebude. Dobre. Mami, už to
Áno, už dlhšie. A troška som ti ich podstrihla. Ja idem si dať sérum, aby mi vyrástli, dobre? Tak. Akože nebola v tej vane, prosím. My už môžeme ísť. Ups. Rodičia už odišli a čo ideme robiť my? Neviem. Šegla, nemáš robiť úlohy? Ups. To je nuda. Wow. Tak nič som nepravila. Bacho, ideme mi na večeru. Prečo bezo mňa? Lebo ty si tu robíš tieto blbosti. Nemusíte si robiť starosti tým, že sa budete obliekať. Ale ja si nanesiem sérum. A toto si dám potom. Šegla, ty sa furt fímčíš. Ty musíš byť najkrajšia z rodiny. No vidíš, máme rovnaké vlasy, ty. Ja mám tmavšie. Ja s brachom mám ako. Brachom mám bledšie. Dobrý deň. Ahojte, deti. Ups. Rodičia mi povedali, že mám to vám dať ráno do postele zaniesť. Aha, dobre. A môžu prespať u mojej kamarátky? Ak nepôjdete do rodičovskej izby, tak asi áno. Podľa mňa nie, kvôli tomu, že nemajú radi, keď máme tu návštevy. Tu máš pravdu, ale podľa mňa im to vadiť nebude. Podľa mňa bude. Nejdeme sa hľadať. Ja vám tu navarím špagety. Jedno budete mať špagetky. Asi so syrom, či... No, čo by ste si dali? Špagety už sú. Ja by som si ich zjedla, jasné, v pohode. Nie. Viem, čo ste chcela povedať. A tento pohár patrí tu. Tak. Dievčatá. Toto je pre vás. My by sme si to spapali von. Vonku nesmiete. Jup. Toto vám ešte robili rodičia, keď ste boli malí. To ste nevarila vy?
Vaši rodičia vám všetko chceli robiť sami. Aha. Toto je pre vás, dievčatá. Juj. Prečo ja nemám? Bo dievčatá majú prednosť. Vieš? A tebe dám už aspoň vodu. Pači. A tebe urobím kolo. Prečo som hádzala taniere na zem? Hádzala taniere na zem. Joj. A zavrieť chladničku. A dneska to bude party len pre zamestnancov, takže dole nechoďte, dobre? A keď budeme chcieť niečo, tak sa pýtajte Segry. Ale žiadne ale. O koľkej máme odložiť mobily? Od koľkej máme vypnúť Wi-Fi a odložiť mobily? Pozriem sa. Kde to ukazuje tu? Rodičia mi to niekde napísali. Kde to napísali rodičia na tomto? Dobre. Keď dojete, tak už ich musíte odložiť. Hej, mne to niekde vypiť. Hurá. Pôjdeme hore. Choďte hore a už nevylezajte. Vám to nepočuť? To nie je fér. A už to ani u nás nie je počuť. Či? Asi, že... My sme zamkli dvere. A dali tam ten vzduch, tak tesené tieto, takže neviem. Podľa mňa to ľudia v publiku počujú. Aj podľa mňa. Ale ja už chcem vyšpinkať. Aj. Ty choď. Ale náš mamina volaža. Och joj. Toto s týmto spíte, nie? Áno, však ja som ti nič nepovedala. Prečo sa ti tu váľa? Lebo mi padla. Dáme si toto seštujčka. Zajtra viete, čo sa stane. Áno. Ale nie. To nie. To nespravíte. A počkať.
No tak, to teda neurobím. Tak ja by som to skúsila, ale bojím sa. No dobrú noc, dievky. Dobrú. Ja vás tu sledujem. Spinkaj. Spinkaj. Dievča malé. Dievča malé. Spinkaj. Spinkaj. Malé moje. Spí. Och joj. Prečo stále musíme im spievať túto pesničku? Neviem, lebo ich to uspí. A je to pekná pesnička. Na rozdiel od tej tvojej It's Your Proof. Od tej It's Your Proof Any Korean ha. Tu, myslíš? Hej. Bože, It's Your Proof Any Haria. Spinkaj, spinkaj, srdce ti bije, srdce mi bije. Spinkaj, spinkaj, srdce mi bije, srdce ti bije. Spinkaj, ej, srdce mi bije, srdce ti bije. Oh, srdce mi bije. Oh, srdce mi bije. A teba to odhľadí. Áno. Musím byť pajťok. Aj. Toto takto nepôjde. Stále ma tá hudba budí. Stále je tam počuť trochu. Čo mám robiť? Už idem. Prečo sme tu majú odoklika? Asi mám tá sestra odoklila. Ja mám kolónku. To je môj. Ups. Nejdeme dneska do školky. Nech som zabudla. Hehe. Čo si dneska dáme? Sme dvojičky, takže čo si dneska dáme? Ja by som si dneska dala toto. No tak to určite nie. Tak si dáme toto. Súhlas. Ja som vedela, že tu máme duchov. To není moja. Nie, toto je moja a toto je. Dávať. Ale kuchárka povedala, že nám do postele je do... Prepáčte, ale ja už by som to asi ukončila a ďalší part bude neskôr alebo skôr na budúce, to je jedno. Proste ďalší part bude. Ahojte.